Áno, ty máš ale za sebou aj kadejaké zaujímavé výlety. Mne hneď napadá, keď sme mali v podstate s Tomášom Tadlankom, Monikou Chochlíkovou pár mesiacov späť podcast. Tomáš spomínal, myslím, že v Tunisku ste boli na zápase, kde ste mali ísť už nastupovať do ringu, kde si mal vlastne ty súboj, Tomáš tam bol ako tréner a tam myslím, že tuniský rytmus, ako ho Tomáš nazval, zrazu vstúpil do ringu, no a nemali ste zápas, respektíve aspoň nie v tej chvíli, museli ste čakať. Ako si na to ty spomínaš? Vieš čo, to bol môj asi taký najdivokejší taký výlet, taký fight, aký som v živote asi zažil. Tam váženie prebiehalo na ulici, proste niekde proste medzi jednou prúdovkou, druhou prúdovkou, v strede bol spravený taký aký ring nástup a tam bolo váženie, tam sme išli, tam sa meškalo pol hodinu, išli sme tam ďalšia hodina, ako nezorganizovane zle. Jediné, čo sa mi páčil nástup, tak sme to trošku tam vyhecovali, že hlava o hlavičku a nejaké to podpichovanie, nejaký ten hento, akože typ a sotenie, tak to sa mi ľúbilo, to bolo také vyhecované. Potom samozrejme, zase sme si podali ruky, že však nejaké promo samozrejme tomu sa robilo. No ale potom v deň zápasu ja som mal ísť o 9. alebo o pol 10. večer. Ja som fajtoval ráno o pol 3. Ja som sa dvakrát rozsvičoval a na tretíkrát už som povedal Tomášovi, že vieš čo, daj mi dole rukavice a ja už to kašlem, že keď pôjdeme, tak pôjdeme, dám si rukavice, pôjdem do ringu a odfajtujem a vybavené. A to bolo tak, že gala večer začalo nejaké o 7, pol 8. Boli zápasy, potom bola nejaký, jak by som to povedal, tuniský rytmus, alebo bašavel, alebo čo to tam mali. Potom boli za zápasy, potom už mali sme ísť my, potom zase ďalší bašavel tam pustili. Medzi tým som už išiel potom do šatne, lebo už bola pol druhej bolo, už som bol aj celkom taký unavený, takže idem do šatne. Tam sa začali normálne 30 ľudia fajtovať, tasať. To bolo akože mega, ja som kúkal normálne šatni, že akože paráda. No a potom sme išli vlastne už, že ideme, nás volali zas. To už bolo nejaké pol tretej, tak už sme tam išli a nakoniec ešte dva zápasy, tak ďalších 40 minút som tam sedel na stoličke, hovorím dobre. A potom o nejakej tretej ráno už som fajtoval. Ako to bolo? Bolo to vyslovene tým, že to bolo zle zorganizované, chaos, alebo možno chceli vás nejako Vieš, vyviesť z podľa mňa miery? aj zle zorganizované, aj naozaj to mala byť taká, že veľká akcia, ale tam niečo sa stalo s tým, že vojaci nechceli púšťať dovnútra ľudí. Takže vlastne popri mojom titulovom zápase tam bolo nejakých 20 ľudí, s tým, že tam rátam do toho trénerov, manažérov a nejakých sponzorov a to bolo úplne, že prázdne. To bola hala, ja keď som tú halu videl, tak ja pozerám, že no to bola hala minimálne na 20 000 ľudí, jak nie aj viac. A naozaj tam bolo dokopy 50 ľudí. To bolo akože tiež neskutočné, ale tam nejaké problémy boli, tuším, čo sme sa aj potom pýtali, tak hovorili, že nemali nejaké povolenie alebo niečo a že vojaci nechceli púšťať tých ľudí, takže to bolo tiež také zvláštne a také divoké, že hlavný zápas večera a tam dá sa povedať, ja keby už naozaj, že spratávali okolo vedľa teba veci. Takže to A bolo tiež také. ako sa ti aj zapasilo za takých podmienok, že ako hovoríš pomaličky, už tam idú vypratávať tú halu, upratovať všetko, dávať dokopy stoly, stoličky a ty ešte si v podstate, vieš, musíš dávať zápas normálne v plnom tempe. Vieš čo, bolo to také fakt, že dosť náročné, ale povedal som si, že však nie som sám. Chalanisko to má také isté, jak ja. Tie isté podmienky. Tak som sa snažil dať do toho vlastne všetko, s tým, že som ale bohužiaľ ten zápas prehral na body. A išlo sa mi aj ťažko, lebo som bol aj unavený, aj popri tých rozcvičkách ďalších, čo som mal a zase dole rukavice a zase, tak to bolo také. Ale povedal som si, hovorím, tie podmienky sme mali obidva rovnaké, takže tam nebolo čo riešiť. Išiel som s tým do zápasu, ja do každého zápasu idem s tým, že aby som spravil ten zápas fakt dobrý, aby sa ľudia mali na čo pozerať a aby to bolo aj také vyhecované, takže
že vraj dozvuky boli, ohlasy boli na to fajn, tak to som bol spokojný a dopadlo to ako dopadlo, no prehral som tam na body vonku, bohužiaľ. Ale vonku tak... je veľmi ťažké vyhierať, keď nie si fakt jednoznačne lepší, alebo nedáš do počítania, alebo nedáš na KO, no. Takže je to z tohto pohľadu stále poznať, že keď proste nie si ten domáci bojovník, tak je to ťažké na tie body, hlavne keď to je asi taký vyrovnaný zápas. Áno, áno. Pokiaľ je to vyrovnaný, alebo len o trošku horší si, tak jednoducho tam nemáš šancu. Keď si vonku, tak málo kde je to tak naozaj správne, že tí rozhodcovia neposudzujú, či si doma, či si vonku. To by mal byť ďalšia vec, že či prídeš von, alebo prídeš niekde, nejaký nestranný by tam mali byť minimálne dvaja, ktorí vlastne ten zápas hodnotia. Takže keď aj si domáci, ale si horší, tak proste máš prehrať. Ja som za, aby to jednoducho takto fungovalo, lebo potom je to nefér, že ideš von a na základe toho, že si jednoducho cudzinec pre nich, tak jednoducho vďaka tomu, že aj si bol o trochu lepší, ale si vonku, tak si prehral. Je to také Jasne. Dosť nespravodlivé, no. Ale Ano. Bohužiaľ tak to tak funguje, no. No, to je určite nepríjemnosť. V tomto smere budeš mať v podstate výhodu tým, že budeš zapasiť 21.1. doma, ale ešte predtým, ako sa dostaneme k tomuto duelu, ešte jedna vec mi napadla práve z toho podcastu a z tejto tuniskej príhody. Tomáš mi vravel, že on vlastne, ty si ho musel presviedčať, aby to ešte vydržal, aby to zvládol. Ako zápasník, ktorý ide mať zápas svojho trénera, si musel dávať dokopy. Ja som to nechcel povedať, ale bolo to tak, no ja som už to, normálne Tadlo mi hovorí, že Maňo, že, akože, že ja som taký rád, že si tu ty, že to keby je tu hocikto iný, takže tento tu nezvládne, že ten uteče preč, že ja nechápem, že ty ešte si na tom tak, jak si a ideš fajtovať, no vyslovene ja mu hovorím, že Tadlo, ale však sme tu, však musíme ísť, nie, že... A on, že normálne, že poďme domov, že poďme odtiaľ to preč, že ja tu nechcem byť. Takže to bolo také, že také vtipné, že ešte ja som musel hovoriť, že Tadlo, ale že však akože, čo si mialíš, však ty si trenér, ty kokos, ty mňa máš ťahať, nie že ja teba. Že to vôbec. Ale naozaj, toto tam to bolo veľmi, veľmi zle. No. Organizácia strašná a celý chaos a hovorím, to bolo hrozné. No. Ale hovorím, však čo nezažiješ, tak to ťa neposilní, takže to je určite povedal, že... dobrý pohľad na vec. Ja som povedal, že horšie už sa mi stať podľa mňa nemôže, než sa mi stalo tam. To akože to bolo, neviem si predstaviť, že čakáš viac ako 5 hodín na zápas 6 a zápasíš na miesto 9. večera o 3. ráno. A ešte ti tam spratávajú proste veci okolo teba a nikto tam skoro aj keby nebol, no akože tak veľmi, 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 veľmi zle to bolo. Áno, akože toto je dobré nastavenie hlavy, dobrý mindset, že horšie sa ti už asi ťažko môže stať, lebo príde mi až také úplne, neviem, či bizarné, alebo aké slovo to vôbec dokáže vystihnúť, keď si predstavím, že by teraz v tom Trenčíne napríklad máš mať zápas, teda neviem, okolo 22. 23. a nakoniec zápasíš niekedy o 3. ráno, už tam v podstate ľudia nie sú, ako príde mi to také až sci-fi pomaličky, že keby to v podstate takto nezažiješ, tak tomu ani neverím. To bolo naozaj tak, že Tomáš by povedal, že Manďo, že keď sme aj odtiaľ odchádzali, že akože som rád, že si tam bol, lebo keby je tam niekto iný, tak asi odídeme odtiaľ, alebo nezapasíme, alebo sa tam zosype hneď po prvom kule. No. Dobrá správa je, že na PML-ku to naozaj odsýpa. Tie zápasy idú za sebou a takéto pauzy a vystúpenia, tak tých sa teda diváci báť nemusia. 21.1. Trenčín, tvoja domáca pôda. No a čaká ťa titulový zápas, tak poďme už teda prezradiť, priblížiť, o čo pôjde. Vieš čo, no tak bude to naozaj titulový zápas o európsky VMC opasok a o titul s takým dobrým špadielom. Teším sa na to, hlavne na to, že to bude doma a strašne sa aj na to teším kvôli tomu, lebo ten národný opasok VMC mám a interkontinentálny sa mi podarilo teraz takisto získať v Uzbekistane, takže medzi tým mi chýba ten európsky a preto by som to moc chcel, aby som to mal také poradie, že získať aj ten európsky medzi tie dva, no.
Áno, je to samozrejme prestížny opasok v rámci tajského boxu. Ako si už povedal, ty si vyhral tú pyramídu, stal si sa národným šampiónom VMC alebo WMC, už ako chcete, potom si získal interkontinentálny pás, no a teraz je v hre aj ten európsky titul proti španielskému superovi, vlastne Ferreirovi. To je super, ktorého si vlastne aj vybrala organizácia VMC, ktorá teda zastrešuje tento duel aj na turnaji PML, takže o tú kvalitu naozaj bude postarané. Malo by byť, pozeral som naozaj, tam už vyslovene, keď máš a povieš organizácia VMC, tak naozaj to není, že nejaký Jožko Mrkvička si vyberie chalana a zaplatí si zápas, zaplatí si titul a chcem toho a potom vyhrám a mám opasok. Naozaj toto už je organizácia, ktorá má ten ranking nastavený, naozaj tí fightery sú tie najlepšie topky, ktorí idú o tie zápasy a to sa mi na tom páči, že naozaj ten opasok potom má aj tú oprávnenú hodnotu a je to považovaný za taký veľmi, veľmi prestížny titul v tajskom boxe, asi najprestížnejší. Keď nerátame samozrejme turnaje celosvetové, ako je IFMA v tajskom boxe. Áno, je to naozaj veľká vec, hlavne teda aj v profiringu bojovať o tento titul. Neviem presne, kto získal, či už zo Slovákov alebo z Čechov, ten európsky titul, viem teda, že svetový titul VMC má teda Monika v zbierke, rovnako aj ďalšia legenda Vlado Moravčí, ktorý pár mesiacov späť ukončil kariéru. Neviem presne, ako je to s tými európskymi titulmi, ale ty sa teda môžeš dostať do tejto kategórie tých víťazov, šampiónov VMC aj z hľadiska toho európskeho opasku. Súboj prebehne teda 21.1. na turnaji PML 6 v Trenčíne. Lístky sú v tejto chvíli už v predaji v sieti predpredaj.sk. Atmosféra v Trenčíne, to už si zažil párkrát, na to sa asi tiež celkom tešíš. Veľmi sa teším. Tá atmosféra je strašne super. Naozaj je to cítiť, že to je doma a ľudia to fakt hecujú aj tým pádom, že asi som aj známejší trošku tým ľuďom, tak o to viac, keď nastupujem, tak sú tam hukoty, sú tam ovácie, čo ma strašne teší a naozaj vtedy ten nástup si veľmi užívam. Je to naozaj veľká paráda, no. Takže neberieš to ako taký pridaný tlak, lebo toto si už v podstate hovoril aj napríklad na PML 1, čo bolo presne v Trenčíne, tak tu sa vraciaš na miesto činu. Ty si mi aj po zápase povedal, že ty máš jednoducho dobre nastavenú tú hlavu a to je pre teba výhoda do tých zápasov, že ty sa na to tešíš, nie je to tak, že možno si ten tréningový typ a potom v zápasoch to nevieš úplne predvieť, že ty sa naozaj tešíš do tých zápasov a teda nevnímaš ty to domáce prostredie ako nejaký tlak pridaný. Vieš čo, teším sa, to si dobre povedal, ale musím sa priznať, naozaj, keď už išlo o ten národný titul, čo som mal doma a takisto aj keď som bol vonku, o ten interkontinentálny, tak naozaj to bolo pre mňa už také, ja sa na ten zápas teším, nemám nejaký strach, nemám nejaký stres alebo niečo podobné. Ja jedine, čo mám je, že trošku tej hlave mi tak preletí, že aby som zápas spravil fakt kvalitný, a aby som samozrejme ten zápas vyhral a ten opasok vyšiel ku mne. Takže ja mám len toto, ale že by som mal nejaké stresy, alebo stavy, alebo nemohol spať, alebo rozmýšľal nad tým, to vôbec nie. Tieto veci nemávam ja. Áno, áno, takže tešíme sa na ten zápas. Ešte raz 21.1. lístky nájdete, respektíve odkaz na lístky, na vstupenky nájdete aj v popise. Pod týmto videom Lukáš Mandinec, Monika Chochlíková, Juraj Tutura, Dano Hromek, Lenka Škundová, Rasťo Klimaček z tých domácich mien ešte v podstate tvoji tímoví kolegovia. Ešte k tomu sa môžeme krátko aspoň povenovať. Opäť pripravujete sa na jeden rovnaký gala večer, v podstate viacerí zápasníci z vášho klubu, takže asi aj tá nálada v klube bude celkom fajn. Áno, vždy to je také, že naozaj každý, nielen na tie zápasy, keď máme doma, tak sa aj ťaháme, aj posúvame, je to cez celý ten rok, takže aj preto som povedal to moje vyjadrenie, že je to taká moja druhá rodina. Je tu fakt naozaj super aj tým, aj partia. A tie tréningy Tomáš robí veľmi dobre, takže sú potom už nadstavené naozaj či už fyzicky alebo fyzicky silovo kondične naozaj nastavené tak, aby sme sa čo najlepšie pripravili a je to cítiť, že každý vlastne sa snaží makať, aby na tom gala večeri sa to ukázalo a čo najviac tých výher bolo doma, no.
Tešíme sa, držíme palce. Lukáš Mandinec na PML 6. Ďakujem ti aj za dnešný rozhovor a ešte teda pripomeniem divákom, ktorí budú sledovať túto časť rozhovoru aj na YouTube-ovom kanáli Svet MMA, respektíve Týždeň v klietke, že si môžu potom celý rozhovor pozrieť buď na kanáli PML, alebo si ho môžete vypočuť na jednej z vašich obľúbených podcastových aplikácií. Opäť linky nájdete aj v popise. Podcast V ringu môžete počúvať každý útorok vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii.